no väčšina bojovníkov bývajú úplne pokojné povahy. Tomáš Kohout. Kto nám nastupuje? Rafael Lorda. Ako? Rafael Lorda. Rafael Lorda, pardon. Rafael Lorda. Lodra. Ja už tu nejaké... Lodra. Budeme presnejší, Lodra. Lorda. Rafael Lorda. Francúzsky bojovník. Mne celkom, musel som si nájsť nejaké údaje o ňom a videl som posledný jeho zápas niekde z jesene z Thai Fightu vo Francúzsku, takže to nebude márny kúsok. A teraz... Slovenská hviezda. Alebo ako Ondro pokrstil, slovenská pícha. Už len halušky a... A je náš. Národné bohatstvo. Dáme ho do múzea, keď skončí kariéru. Na budúce, keď priletí nejaký prezident k nám, tak ho pokrstíme chlebom, solou a moravčíkom. Chlebom, solou a loukikom. A moravčíka. Aby ste boli šťastní a zdraví. Spomínaj na Slovensko. Do jednej a do druhej nohy. Moravčík je tiež človek, ktorý si tie svoje výsledky vydrel a je to naozaj, keby bolo takých ľudí, ako je on viac, tak by bol svet určite lepším. Naozaj je skvelý človek, skvelý kamarát, skromný a ešte k tomu vynikajúci športovec. Čerstvo ženatý. S Peťou teraz už Moravčíkovou. Čiže porážky. Francúzsky šampión Rafael Lorda. No. Tie 4 prehry sedia. Ale tých víťazstiev na oboch stranách je trošku viac. No. Jeho súpers. 31 let, 185 cm a 75,3 kg. Stará Čumánska Bystrice pod trénerem Martinem Malákem. 75 zápasů, 71 vítězství, 125 KO a pouze 4 porážky. Lodra si rozumel. Asi áno. Ak nie, tak o to lepšie. Jedného dňa sa spamätám a poviem svojmu synovi, vieš čo? Ja som komentoval stretnutie, kde bol Moravčík. Ty myslíš Vlada Moravčíka? Áno, presne tak. To bude asi poznať už každý. Teda dúfam, prajem mu to. Má naozaj veľa priaznivcov. Obrovský kotol, kde zápasí. Keď si zoberieme tieto 4 prehry, ktoré má Moravčík na konte, tak posledná je od Jocenklaja. Po tom, čo si ešte spomínam, tak jedna bola Artura Kišenka v Prahe, kde dostal KO. Od Kozma Alexandra tu v Bratislave na Pasienkoch pred pár rokmi. Ten mal super fight. Tu štvrtú si už presne nepamätám, ale v tom výčte tých zápasov proste prehry s takýmito menami. To je o niečom svedčí, no. Myslím si, že Francúz by mal byť pre neho mňamka. No, uvidíme, či došla myška do vládového bydla, ale... Neviem, myslím, že Francúzi sú dosť sebavedomí, ale či by boli takí hlúpi. Neviem, podľa mňa vedia, do čoho idú. Asi si budujú toho svojho borca. Lodra predsa len má na svojom konte z 20 výhier 14 KO. Takže tam je tá bilancia trošku zaujímavá. Takovoto borca s takou percentuálnou úspešnosťou
výhero KO sme tu dnes ešte nemali, takže... Takže uvidíme, čo Moravčík, no, prvých 5 sekúnd, super odolal. Low kick vydržal. A Francúz sa púšťa trošku, tie round kicky kope, celkom silno. No, vidíme ľahkú váhovku. Je tam 7-5, tak... 76 kg, zápas vypísaný 76 kg. Vlado už sa musí posúvať trošku vyššie, pretože mal problém zhadzovať do nejakej 7-2. Takže to teraz asi bude búchať trošku vyššie váhe. Aj pre neho celkom problém zohnať kvalitného supera. Dobrý low kick. Myslím, že z takých zvukov by sa dal spraviť aj song. Áno, pekne. Už mu dáva ochutné medicíny, ale ešte stále nejde naplno. A konečne máme aj tajskú hudbu. Ešte, že v prvom kole. Pekný klinč. Stále aktívny. Každý súper sa, každý sa snažil nachystať toho bojovníka nejaké dobré koleno toho súpera. A Vlado ešte ustupuje, ešte necháva Francúza. Nech niečo ukáže. Tak asi ten posledný zápas mu moc nechutil. Si počká trošku na to, aby sa to rozbehlo. Neho diváci vidia, keď si už zaplatili. Dobrý direkt. Preto len ten Jose Barada. Bolo trošku zvučnejšie meno. O trošku áno, myslím ale, si, že... Ale určite tam bola aj poriadna dávka smoly. To určite, To sa nestáva často, takáto kuriozita. Ja som to ešte nevidel, aby prvý low kick proste takto nešťastne padol. A ono to vlastne vzniklo takým spôsobom, že tie low kicky sa stretli v jednom bode. No jednoducho Moravčíková noha bola pripravenejšia. Jasné. Jednoducho tá energia išla z jeho strany väčšia. Vlado už tlačí. Trošku sa rozbehol, aj keď ešte stále to... Ale... To si nemal robiť. Ale pekný lakec z otočky od Francúza. Dobre. Ale Francúz je veľmi, veľmi pohyblivý. Áno, áno. O drzosti nemôžeme hovoriť. Pokiaľ sa niekto postaví do ringu s Vladimírom Moravčíkom, tak už není drzosť, ale... Dokáže si predstaviť, že ten človek nemá v sebe chuť seba záchovy ani 0%. Celkom sa ukázal francúzsky borec. Teraz čím to je? Či tým, že naozaj je dobrý, alebo či ho Moravčík nechal? Myslím si, že to uvidíme už v druhom kole. Myslím, že Moravčík stále čaká na to, dokým sa Francúz ukáže a... Pekné, pekné údery. Dva tam padli, dva dobré direkty od Moravčíka. Ale na druhej strane nikdy nemôžeme vedieť, čo je v hlavách obidvoch borcov počas celého fajtu. Milá keď. Tu vidíme ten strach, ktorý dostal Moravčíka na zem. Druhé kolo nás čaká. Toto je tajský box. Plnej krásy. A ďalší pokus, lakec otočky. No, druhé. Ja
tretie, štvrté. Zatrhá klinč. No. Nechcem nejakým spôsobom Moravčíkovi kriudiť, ale mladý Francúz vie, čo robí. Nezlakol sa. No, najvyššie vie, čo robí. Absolútne to nie je bezhlavé. Snaží sa celkom teraz pekný lakeň mu prešiel Francúzovi. Je dva motorné low kicky. Nie je márny. A už to tam... Aj. Už to tam ide. Lado je otvorený na čele, ak vidím. Takže... Že teraz budem musieť zapnúť. Aby sa náhodou... Bol tam lakeť teraz. Ošetrenie. Aj. No. To chce vazelínu. Príjemná vec. Ja som hľadal borcov po celom NTC-čke, no a zrazu som zacítil tú známú vôňu. Tajskej masti. Som vedel, aha, tu sú. Áno, na takýchto akciách treba ísť po nose. Oj. No a Francúzik boduje aj bojuje. Francúz štípe. A inkasoval teraz na bradu, dobrý. 2, 3. Dobrý direkt. Lakeť. No a teraz veľmi úspešné kombo. Podanie Moravčíka. A ten je krvavý. A stále triafa. Celkom som prekvapený Francúzom, aj keď to video, ktoré sa dá nájsť na YouTube, kde bojoval na tom TIE Fighte, tak tam bol naozaj kvalitný a myslím, že vyhrával zápas. Bohužiaľ prehral to na práve roztrhnuté obočie Makat, ktorý mu TIE zuštedril. Teraz je na trénerovi Martinovi Belákovi, aby zastavil to krvácanie. Pekne. No musím povedať, že som toto nečakal. Že Francúz bude až takto odolávať. A nie odolávať, ale celkom je naozaj dobrý. A tá rána nevyzerá dobré. Dosť veľká. Poď, Lado, poď. Už nemáš na čo čakať teraz, fakt nemáš na čo čakať. Už nečaká. Akorát je celkom problém sa dostať blízko, ale teraz už na blízko uvidíme, čo bude v klinči. Nič rozumné. Ale Francúz šaha Ladovi na bradu, pokiaľ tie údery nie sú silné. Dobrý lakeť od Moravčíka. Otcovský pohľad. A ďalší lakec otočky. Francúz boduje z ústupu. Teraz séria odvláda. A... No. Trošku nevládzame. Cinkol suspenzor. Alebo si nechal Francúz čas na vydýchanie.
Našťastie bol čas na ošetrenie ešte tej zalepenie tej rany vazelínou. A pekne Vlado prebíja. Tejto výmene natriafalo jacej, ten super netrafil skoro nič poriadne. Ale teda nebezpečné koleno. Vlado sa tam príliš zohýnal. Ďalšie údery. A keď... A je to tam. Francúzovi už nechutí. Odeľával 2,5 kola. Tak toto je finish. Je to spinning, backfisty sú viac menej zo zúfalstva. A keď Vlado je úplne, ale úplne krvavý. Celý krvavý, no. Keby sa to bojovalo vo Francúzsku, určite zápas zastavený a Vlado to prehrá, ale... Aspoň sme objektívni. Tu nejaká proste na čo? Keď to už má vyhraté, že? Ďalšie údery, áno. Už je tam načnutý Francúz, takže už len doraziť. No, už vidím ten výraz tvári. Vlado by to chutí, veľmi mu to chutí. Tam už môže zastaviť Vlada len čas. Nie, tie Francúzové údery už nemajú tú silu. Moravčík ešte stále triafa ten direkty. Veľká auto nebude, na body to máme doma. Ale musím priznať, že od Lordy som nečakal takýto výkon a príjemne ma prekvapil. Sú tie krásne dery. Celkom hodná pesnička teraz po fajte. Organizátori momentálne vybehli do ringu plného krvi, potu a dievčat. A tak? A určite si zaslúžia potlesk od divákov, pretože gala bolo pripravené dobre, zápasy boli dobré, takže sme spokojní. A pevne dúfam, že nezostane len pri tomto jednom a budú pokračovať tradícii. Francúz dnes jediným zahraničným fighterom, ktorý odíde. Samozrejme, Čechov stále nepovažujeme za zahraničných fighterov. To je tak. Ktorý dnes neodíde s výpraskou. To je tak. A francúzsky tréner tam nejako trošku sa... Áno, vidím tam na ňom, že dobre, si doma, inak by si prehral, ale dobre, buď rád. Úplne, už strašne som to na ňom videl. Áno, zase. Ale bohužiaľ, no tak... Je možné, že teda, nie že možné, určite som zaujatý v tomto zápase, pretože pre Moravčíka mám nejakú slabosť, ale nemyslím si, že by to nejako vyhral francúzsky bojovník. Možno v druhom kole mal nejakú prevahu, ale na konci zápasu proste už bol francúz úplne... Ešte motiváciu. No.